Dobre, a môžeš. Ideme na sústredenie do Španielska za Elkou, Kasper, tak poďte s nami. Poď. Počkaj, čo to je? D4, je. D3, nie. D3, ty kokos lásko. Dávaj. Dobre, ideme do lietadla, zvládli sme to, lebo fakt som si myslela, že ty kokos vôbec to nestihneme, ale nakoniec len tak, takže pozrite. Je 21:04 a my sme akurát prileteli do Alicante. A s Týmom sa vidíme ráno, takže my sa na nich veľmi tešíme. Hlavne dúfam, že sú na nás pripravení. Takže zajtra. Čau.